Skýtlsko vysí. Dobre, no, to sa teším vám. Hľadí už jak kúro. Je dobrá studená? Jaký je postup, jaké máme pomocky? Skýtlos a vodu. Vášené. To si kokoček je tu vidíš, ne? Zvlášť je základ. Čo? To ešte prekúko. Takú jebu si ešte nepil. Spravíme to inžinierské. Multitasking. Robo, kto ťa naučil tento recept? Vieš, no? Tu povedz. Sama ulica. Judáš si umil ruky. Ja som bosý ako kokodec. LOL! Máš do piče. Jaký je problém? Okazací je tento kokot! Ja ti to vravím! Rotetujte. Bomba B. Mango, ty zrobíš... Zabij sa. Máš jak čašnic. Čo? Môžeš držať piču? To má starýko, cháni, vyhaj. To je Bobis. Povej si pištolník? Do piči. Poďme tam. Jeden bude asi čekať. Tak je kokot, ty vole! Poď, defizuj. Je tam! To čo som dostal? Ale nie, pohoda, však mám ponožky, ty kokos usekle z Maďarska, to je kožušina z manga. Kde? Čože? 31 v dvoch. Robo, kde je Despacito 8? Mr. Deep prosím. It's playtime. Can you use the fucking info? Thank you. Info? You can pick him from here. Left. Left! I know. Kto vypal? Ja, jenom ja. Okamžite doď. Robo, ty si tak v piči, ty vybuchneš ako ne, tak posledná kura. Poď sem. Ja ešte taký boost. Tak, ježiš, Mango, ty máš 2000 IQ. Ale ty poď, ty máš vypo. Poď ty. Stavím sa? Niekto tam je. Ja to jebem, Hotovo! Čo ti šíbe? Kokot, ne. No chceš ten buza, alebo nie? Chcem, ale ešte. To nebaví, idem sa stanu, zapínam monitor. Vadí, nevadí. Povedal si by som ti, mám. Vadí či nevadí? Čo si ty urobil, ty kokoten husný sprostý? A zás je tam. Vypo ma, nepikuj to. Už je iba jeden. Na beťou. Top ten anime fights, toto. Ja nechám prosím, čo sa tam dialo, ona tu pozeral a Marek tu si netriafal, ale všetko sa dialo nejak naraz. Kubík si išiel normálne dať 200 klikov teraz, si išiel oslavovať. Dávam si lieky. Celkom sme na dega. Čo rob, najebaný? Ideme all team leďou.
Nevidím. Prechuť. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Dvojsečná zbraň. A zviebal. My sme mali full buy, ale bez toho. Vôbec ma zradil všetko, jaký má. Mamáka. Ja mám HIV a čo? Nechám. No poď Lukáš, ideme ich rozstrihať. Rozstri. Rozkúsať. Aha! Kde? Zabehu, haha. Zvorou v piči stále. Dobre. Lukino, vytáhni to, chodí ich vystrelať. Jak to obehol? A akože... Ja mám iba 18, ale ty kokos. Akože ja viem, mne to nerobí problém, ale niektorým babám, hej. Keď cez piču strčíš a to zostaví, ide tak to je. A už sa tam zatočí v tých črevách. Som pochybil a nepustil som to flančenc. Lebo hodil som ti tam jednu bombu. Je Amerika v noc. A čo sú to tí kokočašníci v kláštornom pivovare, či čo? Dúfam, že robí do piče. Smorka vymazali. A mňa vymazali. Čo? 81 v jednom? Máš to, Lukino, máš to. Strieľaj. Lesu? Ticho, držte piču. Ten je slabý! Veľa mít! Dopiť! Počúvaj, to čo bolo? Chcem replay! Tohto. Ty vraví, on je čistý, ani jeden. Ne, on vybehol, dvakrát som mu strelil do torza. Nič som... do toho. Ja som dohral chlap, takže len tak mimochodom. Poďte sem, Vito. Palác jeden? Ale počúvaj, normálne, dvakrát som mu strelil do hrudného koša, nič som mu nedal. Ja som tam nevidel, že s tým pozadím. Jedna v jednom! Neblokuj ma! On tam je, prečo ste na Bčku? Vedeli ste, že USB je odzadu PSA? Otvorenej flaške na hrdú nepozeraj, to je jasné. Šiel do parkoru. Ďakujem, už viem. Čo boli všetci na A? Počúvaj! Už je toho dosť. Do piče! Ticho. Poď Marek, double kill. Ešte jeden, poď! Tam. Jo, on na 7 nábojů, čo tu robil ten kokot? Ne, to... Ale čo on dáva? Ja som 21 v troch zákačkom. Jak? Ono nebudú hrať Nord. Tak nezďadle! To nerej, exit frag vyrobil. Toto dáme. Tak nedáme to! Nevypíkujú ani za tú máte! Sa ale Lebo proste nervy, 4v2, pičovina. urániom a všetky. Normálne hentu tam raketu rozbalili, obalili si tým nervy a nepí... Zober si vypla. Nula. Ty si koko! Však ale na to mačky sú slabí jak psí. Ačko, dovidenia, Sevanec. Tebe zajtra si vyfajčíme jak život. No bol, skočím si. A čo, prečo nejdeš? Ale tebe, že ty už... Nebuď zemak, poď. Ja sa si dúštím.
To be continued. Ale Robo tak nefajči v sprche. Robo. Miał 84. Áno.